Aha, čakajte. Moje meno je Grafeska.cz a toto je... Nie ask, ale aby sme ma viac poznali a ostatné blbosti, takže môžeme sa brať na to. Až sa to už robil v prvom videu, čo vidíte, to robím. Či neviem, tu proste niekde. A takže dneska bude niečo, keď som to už robil. Ať nevím, človeče. Tak, už to mám. Chcela by som s mojím kamarátov točiť taký iba menší filmík, ktorý bude zaujímavý na vás. Do komentáru napíšte, či mám ho natočiť. A ináč, jeden mi už napísal do komentárov, neviem, kto to bol, informačka. Napísal pod komentáriš, že či by som natočil Minecraft Survival. No samozrejme, že by som ho natočil a veľmi radosťou, ale musí si počkať. Napísal mi OK. A toto, čo vidíte, to tričko, tak to je napísané, tu je také X, zozadu. Vidíte, je to úplne úžasné. A to je taký krátky video. A prisahám ti, Baťo sa myslím, že volal, že natočím ten Minecraft Survival. Natočím. Čau. Čau. Panda.